Som naspäť! Vesmír vznikol veľkým treskom, spôsobil ho Martin bleskom. Ak si počul kanvicu, tak si počul bulicu. Tento svet je plný zmien, pri značkách čipsov aj slávnych mien. Audinku si vzala Naka, Martin na ňu stále čaká. Práve odbil taký čas, kde Martin stratil ďalší vlas. Nechcem mu to zas ja vravieť, ale už je milvko, mal by začať šalieť. Takmer spôsobil celosvetovú záhubu. Drž hubu! Po 3 rokoch neskutočná odmena, 50 € skoro skočil šípku do sena. To je kokot. Chrbát má širší jak diaľnicu, keď ho postavíme niekde ako múr a môže nám strážiť hranicu. Jeho brat ho volá Balvan a to nie je náhodou, Martin trpí monštruóznou chorobou. Bez servítky by určite exceloval, polku súťažiacich by pri predjedle obetoval. Zopár ľudí Miller Milch v žemlovke možno zarmúti. Vždy je to jedle, len není to každému pochutí. Sme radi, že nevaril na prvom rande ten náš starček drpnutý. By som jej navaril, pondelok a útorok na jej fúskach. Vybavená, bloknutý. Naše nadšenie v úspešný recept okamžite zhaslo. Mierne vychladnuté rozpustené maslo. Tak a... V tvaroch všade až sa z toho Martinovi tlačil do očí plač. Idem prevysávať. Myši nám občas vybuchne trošku nervovo. Ja sa neviem hojdať ani Irela. Kamoška, som bol najväčší hojdajkár. Choď do piče! Čo to je za slovo? Aspoň, že hráš CS-ko lepšie, jak maľuješ. Šípko vieš, pretože vybuchneš. Tak o tomto by sa vám ani nesnívalo. Ale viem šťať a srať, keby ťa to ako zajímalo. Ak je tvojou záľubou kupovať si losy, behať po meste bosí a kradnúť ľuďom nosy. Máš sa na to vyjem, nájdi si iné hobby. Jazdí na koňoch alebo čosi. Našiel si liek na šťastie tento náš kriváň mohutný. Ja vždy, keď vidím piču, ja nie som smutný. Martin a jeho majestátny plod na obranu, trochu mi to pripomenulo Madagaskar a kráľa Alexa, keď zabil hyenu na ranu. Snaží sa naučiť dementov gramatiku, vždy je to lepšie, jak keby mal začať riešiť politiku. Kto napíše bez chyby Maťo, mu dá lízatko. Celý diktát znel len takto. Mama má Ema má syfilis, keby si sa bližšie pozrel, videl by si z piče hnis. Pred Myškovým domom si postavil fanúšik stan. Ťa oberiem o body a ak mi negiftneš sap, tak ti dám aj ban. Jeho prvá polúcia bola telá bez hlav, si dávali nožničky. Žhavá brunetka chce veľký péro uvnitř jej kundičky. Už dlho čakám, kým mi čítach upletie lano, keď sa ma pýtal, či konopné, povedal som áno. Možno by aj chcel byť pilot, ale na úrade mu povedali. Velice blind idiot. Ak si nervózny, máš nervy, tak kľudne spamuj a huč. Dám práve tlačítko a normálne blokne má vybavené. Blok. Si fuč. Pri recepte, čo mal 16 krokov, Maťo zostarol o 20 rokov. Krváca mu smotana, dosral sa do rána. Čítal knihu lekárstva, čo robiť, keď vás niečo bolí. Teba keď bolí zub, tak ty sa akože dáš stojku spravíš a už sa nebolí? Denník sme sa pýtal Resta, či má rád 14-ky na stole. Odpovedal len. Sú všetci v škole. Fox zas stratil vidličku. Ja som pán Racek, daj mi rybičku. Niektoré individuá nevedia stlačiť spojku a naopak niektoré ti ušijú zo železa bojku. A ja som zmaturoval z nemčiny na 3. Niekedy prekvapí sám seba a darí sa mu v hrách. Drž piči, ty hrách. Vo Foreste to je parta celkom odhodlaná. Kevin, ty si pepeka priebaná. Pri holení hrude by otupil žiletky. Čo máš také ulizané kotletky? Videl čáva v izbe plnej poliek. Lucker. Kurva, to jest šťastný človek. Do proteínu si skús premiešať horčicu a tresku. Nestraž ma, že budem celú noc na vecku. Ideš pozerať seriál, no očká máš už unavené. Nie. Takže treba proste najebať na nos a vybavené. Grambľavé ruky u neho nie sú novinkou, v noci sa prikrýva perinkou. Rest mu volal, prečo není s ním pri telke. Obzerám si moju sestru v kúpelke. Zle dopadnú aj makové šúľance. Horia pukance! Spomína na časy, keď sa v posteli vyhadzovala sánka. Lietanie síce nie je jeho najsilnejšia stránka. Maťo, skús přeletět na tu druhou stranu.
Fok, ja som z dediny, chápeš, že ja som vyrastal normálne vo vzduchu. Kúkaj sa. Ukaž. No poj. Chaos často spôsobil. Ja by som ťa urobil, teda. Do pamäte recept vrýval. Pyramidky na vývar. Myšinko novodobý boh hier. Ja som kurva kúzelník, že ja som iný rytier. Má v pláne impérium po sebe zanechať. Čo? Mám tu rozjebať! Smota na muž tečie. Martin zas preháňadlo pečie. Už má v hlave bujné plány na budúcnosť dokonca. A zo Sasík budeme cecať oného, bezdomovca. Keď vidím gramatiku v tom čete som niekedy zblednutý. Ty si Marie jebnutý? Vo foreste trojnohá lovkyňa. Žolík, ty cukyňa. Pri strome našli konár, podľa nich bol drevený. Čo ti jebe? Zezvolená zober normálne do lesa niekoho. Kokot, zmetený. Znesla slipka vajíčko. Jedno? To je máličko. Znesla druhé vajíčko. Aj to bolo máličko. Po dôkladnej analýze vzorky svetelného lúča odrazeného od 31-ročného čela som žalúzie opatrne odklopil. Aha, a vieš to akože povedať, tak aby som to pochopil? Asi tam dal iný prášok, keďže to chutilo po vlasovom púdri. Neviem, kto si, ale nebuď múdry. Martin je už dávno dubnický bača. Nudný grač, prepneme na druhého grača. Hodiny v byte prestaví až budúci nájomca, evidentne to je veľa práce na momentálneho borca. Keď si budete robiť vajíčka, na neprekorenenie musíte dbať. A išlo som hladný spať! Malibu je jemný pes, na neho treba nehu. Snehuček, ja som ho chytil a som ho takto vyhodil. A jeb, do snehu. Čítal na internete, čo má robiť, keď má triesku. Jahodu som zapichol do piesku. V tejto dobe sa testiak už veľmi postráda. Homokláda je kokot, toto je totálne retardovaná homokláda. Resta by trebalo za prezidenta v plnej nádhere. Ale keď ti príde decko domov, ty a ide ako vyprávať, že je motýl, tak mu proste treba rozbiť píču poradne, dať ho k radiátoru na týždeň, tykos bez jedla, bez vody a nech sa prebere. Je tu československý maďarský dispečer. Som sa najebal, vyjebali by sme Kevina do riti večer. Stála pri ňom a bránila ho Mária. Obávam sa, že ten kokot som asi ja. Choď sa radšej učiť stavať steny. Práško, nikdy nepochopíš ženy.